Čaute. Ako je to u mňa už zvykom, tak opäť video po dlhej dobe. Ja som dnes na mieste, kde chodievam vždy, kde väčšinou točím. Ako môžete vidieť, to ohnisko. Mal som pocit, že takto ide. Som na tom mieste, kde chodím vždy. Vidíte to ohnisko za mnou. A tu väčšinou natáčam svoje videá. Keď chcem len tak narýchlo vybehnúť, tak idem sem. A už keď som išiel z diaľky, tak som videl prvý padnutý strom tuto pri mne, čo ma celkom potešilo, lebo predsa len čo si budeme klamať, ďalšie zásoby dreva. Ale ako som prichádzal bližšie a bližšie, my sme tu teraz mali, včera napríklad boli 3 alebo 4 búrky za sebou, tak zrejme tu to bolo celkom veselé a ten môj spotík je na takom dosť blbom mieste. Pozrite, pod čím vlastne stojí. Tak máme tu tento zlomený strom, ten drží na tom, ja som vlastne pod ním a celkovo muselo to byť fakt veselé, lebo je tu strašne veľa polámaných stromov a vyvrátených. Takže takto. Celkom mi to je aj ľúto, lebo napríklad tento strom tu bol odjak živa, čo si pamätám. Tu nám môžete vidieť, že je rozbité. Vlastne v tomto bola uložená soľ a tu chodili oblizovať jelene. No a to si pamätám, ako som bol dieťa, že to tu bolo. A že to bolo na tomto strome. Tak je to také, tak trošku smutné. Keby to bolo aspoň také tvrdšie drevo, tak by som si z toho stromu zobral a spravil, dajme tomu ručku na nôž alebo niečo také, čo by mi ten strom pripomínalo, ale žiaľ, že by zostal živý aspoň takýmto spôsobom, ale smrek je proste mäkký. Dobre, čo dnes? Dnes ideme robiť nejaké fajné jedlo. Rozhodol som sa, že spravím tortily. Naplním to nejakým tým mäsom, zeleninou a ukážeme si aj novú panvičku, ak to tak môžem nazvať. No len problém bude založiť oheň, lebo je to tu extrémne mokré po tých dažďoch. Keď sa pozrieme na tento koreň a toto je celé presmulené. Ja som si tu už predtým kúsok odtrhol odtiaľto. No tak ukážeme si, čo tu vlastne mám na dnes, hej. Tak tortily. Potom tu je bravčovina. Myslel som, že mám doma aj kuracinu, ale som sa splietol. Potom tu je pár kúskov čokolády. Sadlo. Tu je dressing. Zelenina. No a to je vlastne z ingrediencií všetko. Už potom iba koreniny. A zobral som si ešte kyslú smotanu, ak by som náhodou mal toho dressingu málo. Našiel som aj nejakú brezu, aj keď je to len konár a asi už dosť starý. Ale predsa len kúra je aj na ňom. Takže myslím, že nám ešte bude na dobrej pomoci. Ak vám môžem poradiť, tak keď máte nejaký spotík, kde chodíte proste často, tak není odvete si takto nachystať drevo, poopierať si proste halúzinu o stromy. Ja som teraz napríklad takto si našiel úplne suché drevo, že pod jedným stromom bolo fakt suché. Čiže toto mám pekne suché, usušené drevo. Ja mám všetko nachystané. Idem teda už založiť oheň a potom behom varenia to dáme asi čisto ASMR a nebudem nič hovoriť.
ako ste si iste všimli, tak dneska som pracoval s touto vareškou. No a k nej sa vyváža aj taký celkom pekný príbeh. Po jednom videu sa mi jeden z vás ozval, že by mi chcel poslať darček. A potom mi v zápäti prišla takáto milá pozornosť. No a tento pán venuje sa výrobe rôznych lyžíc, kúks, lopatiek alebo kožených púzdier a tak ďalej. No a jeho Instagram dám aj do popisku videa, aj vám tu teraz vybehne. A je to Bushcraft Relax Black Sun, alebo teda Peter Lender. Takže určite tam bežte dať follow. Len taká krátka info. No, ja dneska už mám zjedený obed, teda také obed raňajky. Ale čo ešte som si chcel pripraviť, len už som fakt najedený, tak neviem, že či to idem do seba tlačiť alebo nie. Ešte si možno trošku oddychnem a dám to potom. Ale mám tu taký dezert, vlastne chcel by som si spraviť banán s čokoládou, preto tu mám tú čokoládu. No, tak ešte to si ukážeme, ako sa robí a potom už vám poviem iba pár slov ku koncu. Tak toto vyzerá, keď je to hotové. Vlastne je sa to potom s lyžičkou, pekne sa to vydlabe. Tento koniec musím natočiť na mobil, lebo mi došla baterka v kamere. No ale každopádne ja si to tu už iba dojem. Nejdem to ísť na kameru, jednak sa to zle, keď v jednej ruke musím držať mobil. No a druhá vec, že nechcem vám tu mliaskať do kamery. No a čo viac dodať, dneska to bolo teda také o varení, také na pohodu, moc som sa nevykecával. Tak zase trošku iné ako tie pominulé razy. Dúfam, že videjko sa vám páčilo, že to má aj pre vás nejaký zmysel. No a vidíme sa opäť pri ďalších videách. Budem rád za nejaký fajný koment, prípadne za odber, ak ste tu noví. No, pekný deň vám prajem a vidíme sa na budúce. Čaute.